Čusek, busek, autobusák, tu je Radokom a já tě vidím při novom videu. Dneska to bude nové video z Minecraftu. Ano, nové video z Minecraftu. Konečně nové video z Minecraftu. A to je historické prvé video z Minecraftu. Jsem si pozval na to hostia, jinak by to nemohlo být. A jsem tu s Kubom Jakubkom. Ahoj. Čus. A dneska si zahráme Palečo. Bedwars. A hráme na servery Survival Games, což je gamerow server, mám jeho skin, ale mám také cool brýle, vyzerám jak gangster. Toto je jinak Jakubko, Kubo Jakubko. Vidíte ho tuto v plné kráse. Nemá sice originální Minecraft, ale je to profi hráč tohoto. Dneska si možno dáme building a dáme si ty bedwarsky, takže ideme k Bedwars a akú arenu si dáme? 100? Arena 100, takže, no tak nie. Tak dáme si arenu, tu nie. Takže musíme chvíľku počkať, lebo kým sa toto samé sú servery is full, takže ja pozriem nejaké building. Už je 123. Takže ideme na 123 je voľné na Bedwarskách. Takže sme na Bedwars 123. Ideme do klasického týmu, ako chodívame. Jaké? Choďme do Red. Chod do Red, takže Kubo Jakubko, prosím, povieš nám, v čom spočíva táto minihra, prosím. Počkaj, ešte si dajme mapu, Pizza Boy. Takže budeme hrať, asi dúfam, že mapu Pizza Boy. Kubo, prosím ťa vysvetlí, o čo v tejto minihre ide. No, sú tu 4 týmy. Každý má svoju posteľ. My musíme ničiť druhých posteľ, oni nám nesmú zničiť. Normálne PvPčko, kupujeme veci za bronzy a irony. Ako skoro všetci tú minihru poznáte, keby niekto nie, no tak si to pozrite na internete proste. Proste si to pozrite na internete, ja vám dám možno odkaz pod video, možno od Gamera, alebo od Jirky Kráľa, alebo také niečo. Takže na arenke máme arenu Pizza Boy, čo je docela slušná mapa a prečo som ja skočil dole. Takže ja vám ukážem, kde je teda posteľ, keď ste ešte túto mapu nehrali. Ja len musím skočiť do Voidu, lebo ja som trošku zlý. Radokom je naj. Pravda, som naj. Ináč, keby ste chceli ešte niekedy videa z Minecraftu, tak by som rád, keby ste na toto video dali 5 lajkov. A potom vám natočím ďalšie nové videjka z Minecraftu. Tak, kúpime si tu toto chestplate, Chestplate, áno. Kubo, very good English. Kubo Jakubko 2017, ktorý som povedal, toto 16. Chcel by som vám fakt zablahoželať šťastný nový rok a veľa dobrých úspechov. Dnes viem, že to hovorím trošku neskoro, už je, neviem koľkatého je už. Jo. 15. Trošku meška. Meškam, len som... To už je zvyk, to už je u nás zvyk si to. To už je mňa zvyk, lebo nemal som teraz dosť času na natáčanie. Strávil som s kamošom GTAčko. Ináč, potom GTAčko. Nebojte sa, možno budú videa z GTAčka. Takže nevyhýbam sa GTAčku. Hrávame to tam so Samuelom, s Ketámiom a tak. Ináč, keby ste ich nepoznali, tak možno ich spoznáte vo videu. Ešte neviem, čo by som mal akože okomentovať o tomto. O tejto minihre, ale... No proste to vyhráme a... Proste to vyhráme a proste... Ja to prepadol. Proste keď ja hrám, tak vždycky vyhrám. Čau. Keby som to natáčal, kamo, také husté sa to začalo. Vieš, ak je tam ten iron block, nie? No, viem. Jeden na ňom stal a ja som ho podkopal, poď sa pozrieť. Tu vidíš, tam je dole. Ja som to zničil. Ježišmaria, motaj. On tam spadol. Dobrý. A to bolo také smiešné, keby si to videl. Poď na stred. Idem. Ešte tam nemám predstavenú cestu, ale ja mám stack blokov, takže...
Máme postavený. Hej, Super. tu je nejaký modrý, nebudeme tu za... Ideme to rašnúť. Tu je modrý, to je môj stred, chlapče, padaj. Potom používam texture pack Fightful. Pozriem sa vám, aký Fightful používam. Fightful texture pack. Takže možno, keby ste chceli, tak dám vám texture pack do popisku videa. Možno toto. Možno aj presne stránku, aby ste zase nemuseli a potom by ste mi písali Radoko, prečo si tam nedal tú stránku a potom ja by som zase mal... Pozor, ide na náš zelený. Zelený ide. A to by bolo trošku v prcinkách. Takže, jau. Chodte do prčíze z luky. To je môj gold. To bol môj gold. Au. Zdrhám. Zdrhám domov. Takže ináč, keby ste, ja som trošku, nejsem srabík, ale to sa nie je srabácká taktika, ale ten týpek to vyzerá, že je slepý s tým lukom, jak moje bačkory. On to rovno tak povie, že je slepý, jak moje bačkory. Au, zabili ma. Počkej, nemám vôbec bačkory, ale bláda. Čo by som si mal radšej kúpiť? Lepší meč alebo lepší chestplate? Nič, daj mne všetko. Ježiši. Nič, daj mne všetko. Ježiš. Tu máš chestplate level 1. Nechcem. Nechcem. To je také dobré. Keď mám s ním hrať. Neprosím si. Prosím si, lebo som moc chudobný. Ešte toto video už má 6 minút a môžem použiť natáčať len 15 minút, lebo ešte to musím vyriešiť, tak keby som toto video ukončil trošku skorej, tak sa nedivte, že ide ku nám červený. A však my sme červení. Potom sa nedivte, že by som to ukončil trošku skorej, lebo môžem tam natáčať len 15 minútové, takže by som to ukončil a dal by som potom ešte na auto pokračovanie z tohoto, takže dneska vyjdú 2 videa a uvidíme, ak sa mi to bude chcieť, že či vydám pokračovanie zajtra, alebo ešte dneska. A dneska určite toto hlavné video vyjde, takže sa nebojte. Pohoda. Natáčam potom cez OBS-ko. To je dobrý program na natáčanie. A kedy bude Clash Royale? Clash Royale možno vyjde zajtra, alebo zajtra. Dostal som sa do Areny 6, mám možno... Ide na zelený, pozor. Neviem, či som tam dal ten opening tej Legendary česky, ale dúfam, že sa to tam uploadlo a... Uploadlo. A bol by som za to rád... Au, bráni posteľ. Poď mi pomôcť brániť. Bol by som rád, keby sa to tam uploadlo. A kde máme posteľ? Hore. Ja, takže posteľ máme tu hore. Au, ajs. Somrem. Ajs. Neznám tohle posteľ. A ti utakám. Kde je? Hej, Ja hore. zdechnem. Tu mám 2 srdiečka. Prošla moja kamarátka mi zase napísala na mobil. Dúfam, že to nebolo poč, lebo... Keby sme túto hru hneď prehrali, tak to ukončíme v 8 minútach. Lebo koľko má zatiaľ toto ešte video, lebo fakt nechcem tam dávať video do prčic. Ja mám jedno srdiečko. Zomrel si? Je tu dole? Ne, nezomrel som. Kde je? Tam je tam Au, hore. Dáme. Au, ajs. Mi regenerujú trošku srdiečka. No oni tam stále hore. To čo je za typka? Srabíky má babička. Je tam stále tam Jakubo? Asi, hej, počkaj, idem za ním. Ja odlákam pozornosť. Dobre? Poď sem. Ahoj. Dobre, kto za ním ide zozadu, takže ja odlákam pozornosť, vidíte. Náš tam ide, zhodňal dole, výborne. Krása, jak vinko. Dobre, výborne. Takže naša postava. Je tam ešte? Nie, ja som ho zabil. Náš ho zhodil dole. Vieš, takže.
Bol by som rád. Kubo, koľko dáme na toto video lajkov? Možno som si hovoril tých 5, ale to sa mi zdá moc málo. Kubo, stanov. Koľko lajkov dáme na toto video? Končí už, bez strany. 7. 7 lajkov? Dobre. 7 lajkov. To ešte ste u mňa na kanále nedali, ale pokúste sa o to na toto video. To je prvé historicky, úplne prvé historicky prvé video z Minecraftu na mojom kanáli. Ak by ste chceli, kľudne píšte dole k videám komentáre, čo by ste chceli, aby som natočil. Kľudne, není problém. Natočím vám aj, neviem, čo by som vám aj... Roblox. Roblox, GTA 5, Geometry Dash, čo vyšlo už, to bol Vektor a Geometry Dash, som trošku lama. Kamarád mi tam nahral 62%, takže som moc strašne ďačný. Dúfam, že sa na toto video aj sám bude pozerať. Dúfam, že vie môj kanál, lebo keď nie je, tak škoda. Kto? Kto? Matúš. Pozor, sú tam žltí. Ideme na stred? Počkaj, ako je to sword. Počkaj, si ešte kúpim sword level 2. Našlo keby ste sa pýtali, ako dopadla škola, akože dneska sme písali poloročné písomky, čo boli hard cheat motherfuckers. Písomky, lebo jak môže niekam strašne ľahko zvládať poloročné písomky, tak je to noob, takže... Zakryš. To si ty stantoval alebo jumpoval, jak by som mal povedať. Idem po ňom. Však aj ja, ty. Poďme, ideme jak vinko po ňom. Aha, takže on si bude hrať na sraba. Potom mikrofón, keby ste sa pýtali. Aj hry možno z Hello Neighbor, vy keď poznáte tú hru. Alpha 2 sa mi zdá, že to je... Mal by som... my sme čo? My sme red. Redka. Ešte dobre, že sme nesli do blue. Poď sem, ty srabík. No, Ja som srab. Nie, henten, vieš čo, utekal teraz. Ja, že na mňa hovoríš. Nie. Má to by to chcel 12 minút, takže... Za chvíľu končíme. Nekončíme, bude pokračovať. Kuba, pozor! Počkej, Čo sa deje? A je, to jsem se bála. Tento má hacky. Viděli jste to, jak já jsem mu toľko randal a on toto. Prostě kontaktný. Ja som zhodil jedného nášho. Ja takýchto ľudí proste neznášam. Jakých? Takých, čo majú hacky proste. Čau. Čo? On zomrel? Ja som jedného podkopal, on mal asi úplne maličko srdiečov a on zomrel, ale ja som ho nechcel. To bol náš? Hej. Ježišmaria, Kubo. On stal nado mnou, ne? Nie, a toto ja som ho podkopal. Kubo, jebe! Do prčic! To nám trošku nevyšlo, bo hen ten cigo páli po nás lúkom. Tam pošla Matildu. Ne. Habajs. To video má 14 minút, takže... Srabak, som srabak.